Obidve krajiny si plne uvedomujeme, že riešenie vážnych energetických víziev nie je možné cez veterné turbíny či fotovoltaiku, ale že základnou do budúcnosti je prudký rozvoj jadrovej energetiky. Aby som americkému prezidentovi pripomenul aj osobité historické a ľudské prepojenia, tak okrem iného som mu daroval aj slovenskú poštovú známku s motívom vojaka americkej námornej pechoty slovenského pôvodu, Michala Stránka, narodeného v obci Jarabina v okrese Stará Ľubovňa. Ako veliteľ vojenskej jednotky vstyčoval vo februári 1945 na znak víťazstva nad Japonskom na ostrove Iwo Jima americkú zástavu. Fotografia z tejto udalosti sa stala ikonickou a súčasne aj predlohou pre významný vojenský monument umiestnený na vojenskom cintoríne v Arlingtone. Michal Stránk žiaľ krátko na to zahynul v bojovej akcii.